Ste tu pomiešané ženy aj chlopy. Neviem, či aj chlopok nie je vece na hodou. Ženy extra, chlopy extra. Nie, tu sú ženy bez rozdielu pohlavia, ne? Takže pre vás, pre všetkých ženy, jedno M, D, Ž. Uá! Všetké ženy majú veľký šviatek. Nie je to salón krásy a pozraz mádeže. Opakuje še každý rok, je to mádeže. Jakže v také chvíli slavné. Darunek tu treba kúpiť zjavne. Najlepší je klinec a bocalú buketu. Po monierok tému žiadny problém nie je. Tu by tam šumne klince. Nemáme. Pijalky. Nemáme. Nemáme! Na poradce mi co mám dať, skôr šviatku jednej dáme. Vežnice fikus. Šalené. Na kaktus. Šalené. Na vežnice palmu zabere více veľký kus. Uá! Uá! S kvietkami to som mal veľkú psotu. Nekúpol som žiadny pre istotu. Ponáhľam še do jednoty abo do raju. Myslím, že o pol hodiny tam zavírajú. Keď už nemám kvitka, žiadna chyba. Bomboniera všetko to poskrýva. Nebudem na nej šetriť, sa nech je veliká. Že by o mne nehvareli, že som nešiká. By tam veľký dezert. Nemáme. Tá menší. Nemáme. Maľučky. Nemáme. A vypadnice, bo za chvíľu my ju zavíráme. Bežnice víno. Šalené. Na ošťu. Šalené. Na bežnice mace z budze mať sneho i váš pes. Na mace aspoň čokoládu. To tu nemáme, bo sme tu len pre parádu. Že by se motor ochlapal, tak čo máte? Pochopiteľne vajcia. Tak si prosím jedno vajcio. Vajcio, ňu.